Som 284, keď sa znal s vám nejde šrajca samú choreografia tlatu. Štartovné číslo 285, choreografia s názvom Ghost Dance. Keď sa znal s vám ötö šrajca samú choreografia kvetkezi. Tanečná kategória výrazový tanec. Číslom 285, keď sa znel cvan ötö šrajca samú choreografia tlatu. Nasleduje číslo 286, Pandorina skrinka.